Dobre, dneska sme opäť v skateparku Rimavská Sobota, vy to tu poznáte. Teda tí, čo ste videli to prvé video. A ideme tu dať nejakú session, takže nejdeme nič zdržovať a ideme rovno k tomu. Tak prvé dám whip cez toto Ačko. A proste budem tu robiť na nejakých rampách proste iba triky. Dobre. Teraz skúsim cez toto dám heel whip. Neviem síce heel whip, ale možno sa mi to podarí. Tak nepodarilo sa mi, nevadí, ideme na ďalší spot. Dobre, tak tu dáme 180 whip, neviem či mi to vyjde, ale poďme na to. Sa mi to nedarí, ale dáme to na koniec videa. Teraz dáme 180 na všetkých účkách alebo rampách, čo tu sú, takže tam a tam na tých dvoch. A ešte vzadu na tom bangu a tam na tom účku, kde sme robili ten whip. Teraz si dáme pokusy na bríčko, lebo začal som skúšať a toto sú moje pokusy. No a na záver si dáme pokusy na ten tail whip 180. Neviem, prečo to neviem landnúť, na čo sa deje. Ale to je asi všetko, tu máte jeda. Dík, že ste dokúkali, toto je koniec, tak čaute.